Dominika, počkaj. Drž sa, šmíka sa. Ale ja už idem. Dominika, opatrne. Vždy, keď mám vojsť do vody, tak si predstavujem, ako sa naši topí. No poď, poď. Tak poď pomalinky. Mami, mami, to je super! Vidíš? Je to super. Je to absurdné na dušičky. Nejde o dušičky, ide o Dominiku. Veď ja viem. Opatrne, neutoč. A čo ten Evan? Ide do toho? Áno, bol veľmi príjemný. Čo bol? Tak to nebýva o ňu zvykom teda. Asi má pocit, že je stále Dávidovi niečo dlhá. A možno, že má iný pocit, nie? Ty si koza. No vidíš, že už sa smejí, že ešte si aj vo vode. A s tým Ivanom to bol naozaj dobrý ťah. To bol Petrov nápad. Aha, to je jedno, koho to bol nápad. Hlavne, že to klaplo. Myslíš? Tak Ivan je... Ivan, vieš, to je kapacita. Na tvoju svokrušu to určite zaberie. Mami, pozri! Tak. Mami!